Oravský hrad je jednou z najvýraznejších dominant Slovenska a skutočným orlím hniezdom nad riekou Orava. Tento majestátny komplex týčiaci sa na vysokom brale nad obcov Oravský Podzámok vás očarí nielen svojou architektúrou, ale aj temnými legendami a bohatou históriou. Či už ste milovníkom histórie, fanúšikom starých filmov, alebo len hľadáte inšpiráciu na ďalší výlet po Slovensku, Oravský hrad je miesto, ktoré musíte vidieť aspoň raz za život. Páči sa vám video? Podporte nás lajkom. Napíšte komentár, čo vás na hrade zaujalo najviac a nezabudnite na odber.